Lesy v Košickom kraji a v okolí Níreťházy, v Aktelexskom národnom parku a v Hortobádi v Maďarsku sú domovom orla kráľovského. A tak nie náhodou sa práve tento dravec stal symbolom novootvoreného vtáčieho chodníka v Košickej zoologickej záhrade. Je to jeden z najkrajších dravcov na svete. U nás vedľa orla skalného je to vlastne jeden z najsilnejších dravých vtákov. Sú to impozantné vtáky, inteligentné vtáky a myslím si, že sme vybrali dobre. V Maďarsku sú všetky dravé vtáky chránené. Zvlášť významné miesto má práve orol kráľovský. Projekt má význam predovšetkým preto, aby sa aj bežní ľudia dozvedeli o význame týchto dravých vtákov. Na tom orlovi vieme krásne prezentovať záchranu druhov pred vyhynutím a vlastne vieme na tom prezentovať aj nejakú takú úspešnosť tej spolupráce medzinárodnej, pretože populácia orlov kráľovských, ktorá žije v tejto časti Karpát, na slovenskej, ale aj maďarskej strane, patrí medzi jednu z najživotaschopnejších. Vtáčí chodník je totiž súčasťou projektu Interaktívna zoo, na ktorom Košičania spolupracujú s kolegami z Níreťházy. Tento projekt bol spracovaný z toho dôvodu, aby sa čo najviacej zviditeľnila zoologická záhrada v Košice, aby sa tu niečo zlepšilo, skrášlilo a zároveň, aby bola spropagovaná aj v zahraničí. Okrem výmeny skúseností obidvoch zoologických záhrad zároveň vyšli spoločné materiály, kde sú napríklad mapky o obidvoch zoologických záhradách, ktoré budú k dispozícii aj u nás, ale aj v Níreťháze. V Košickej zoologickej záhrade chovajú viac ako 200 druhov zvierat, z toho 80 vtáčích. Nový chodník sa však neorientuje na tieto vtáky. Na týchto 6 informačných tabulách predstavujeme najčastejšie sa vyskytujúce, ako aj u nás v areáli hniezdiace druhy vtákov. Predstavujeme im takmer 30 druhov avifauny, ktorá prirodzene sa vyskytuje v areáli zoo Košice. Návštevníci tak môžu spoznať nielen rôzne dravce, sovy či spevavce, ale aj ich spôsob života a celú biológiu. K adresátom patria predovšetkým deti. Čo sa ti páčilo na novom náučnom chodníku? Bolo tu na veľa zaujímavostí o vtákoch. Mňa zaujalo, že vážia asi 270 až 700 gramov. Ktoré zvieratko z toho ťa zaujalo? Orol, Prečo práve orol? lebo je veľký. Zaujalo ma to, že Slovensko podporilo a dalo peniaze 20 000 eur. Dôležitú úlohu pritom zohral karpatský euroregión, ktorému sa podarilo získať podstatnú časť spotrebných viac ako 22 000 eur. Karpatský euroregión sa zapojil do výzvy ministerstva dopravy a bol úspešný a zároveň je to ďalšia spolupráca v získavaní a výmene skúseností, keďže zoologická záhrada v Níreťházy je turisticky veľmi atraktívne miesto, keďže ho ročne navštíví až 500 000 návštevníkov. Medzi našimi záhradami je už dlho veľmi dobrý vzťah. Roky si vymieňame zvieratá. Pre nás ako partnera je veľmi dôležité, že v takej významnej zoo pribudol vtáčí chodník. Veď toto je hlavné poslanie našich inštitúcií. V spolupráci s maďarským partnerom otvorili aj botanický náučný chodník, ktorý ponúka prierez flórov Karpát a má veľký úspech na školách. Ani vtáčím chodníkom sa rozširovanie ponuky nekončí. V rámci projektu Interaktívna zoo sa podarilo realizovať aj prvú mapu, orientačnú mapu zoologickej záhrady v Košiciach. Podarilo sa zrealizovať informačné panely, podarilo sa zrealizovať prvé z nových typov menoviek v rámci zmeny informačného systému. Sú k tomu pochopiteľne podporné letáky Interaktívna zoo a veľmi zaujímavým materiálom bude bedeker, alebo bedeker pre našich návštevníkov, čo vlastne budú také mini menovky, ktoré si budú môcť potom zo sebou odniesť zo zoologickej záhrady po návšteve.